Tak konečne máme po tej inventúre, bola to strastiplná cesta, čo ale znamenalo, že sme aj trošku poupratali a inak poukladali náš obchod. Tak by som chcel s vami prejsť, ako to tu teraz vlastne vyzerá. Tuto mám krabicu s obrovskými plišakmi, fakt, že obrovskými. Toto je moja ruka. Začneme tuto naľavo. Nazvime to, že Shonen Kuti. To je Jujutsu Kaisen, Demon Slayer, Naruto, Haikyuu, My Hero Academia, blá blá blá. Čo vás len napadne. Tuto hore drahšie figurky. Táto skriňa to je Mariova obľúbená, to je One Piece skriňa, plus Shaman King a niečo ďalšie. Dandadan, Blue Lock. Na tejto skrini som si dal veľmi záležať. Nazvime to, že Waifu skriňa. Uma Musume, Frieren, Slime. Naša kráľovná Hatsune Miku. Tieto Be Cute Bunnies figurky sú úplne super a ja preferujem tieto Be Cute Dark. Ajaj. Toto je Waifu Corner. Pozrime sa. Albedo, Sakurajima Mai, Rem, Evangelion, najlepšie anime. Samozrejme tu ideme na modely. Master Grady, Real Grady, High Grady. Tam dole najnovšie zatiaľ G-Quax. Tu máme takú zmes figúrok. Na ktorých som si dal dosť záležať. Aby to bolo pekne upratané. A tematické hlavne. Tu máme ďalšie modely. Master Grady, zase High Grady, rôzne nie Gundam veci, Blockies, Armored Core, Code Geass, Macross. Tuto máme Nendoroidy, takú malú krásnu skriňu. Tieto figurky sú skvelé. Ale moja najobľúbenejšia skrinka je táto. Pop-up Parade skrinka. Strašne to vyzerá dobre. Peace!